slovenský podcast. Takže čau, tu je Roman a ďalšia časť podcastu Krok vpred, do ktorého si volám zaujímavých ľudí. Musíte mať nejaký príbeh a mojim dnešným hostom je Michal Matloň. Mišo, ty ten príbeh máš a ideme dať ho do sveta. Dáme nejakú inšpiráciu niekomu, kto možno je na strednej škole, na vysokej a nevie čo so sebou a nevie čo so svojím životom. A ty mu možno povieš na základe tvojho príbehu, že by mohli študovať buď psychológiu alebo architektúru. Pretože táto časť bude veľmi dobrá, pretože ty si vyštudovaný psychológ, ale tvoja denná práca není to, že k tebe chodia ľudia na gauč sa porozprávať o ich trápeniach. Ale tvoja denná práca je vlastne aká? Povedz. No, moja denná práca je práve o kombinácii tých dvoch vecí. Aha. Čiže väčšinou o kombinácii psychológie a architektúry. Je to taká špecifická oblasť, ktorej sa možno nevenuje veľa ľudí, alebo do tých posledných rokov sa tomu veľa ľudí Aha. nevenovalo, napriek tomu, že to čoraz akoby viac tak narastá. Aha. A je to o tom, ako spoznať človeka, Aha. to, ako funguje jeho myseľ, ako funguje ľudský mozog, Aha. a na druhej strane, ako navrhnúť prostredie, ktoré ho ovplyvní Aha. pozitívne. Hovoríš psychológia architektúry a ja som taký nelitera. Aha, vysvetli mi laikovi, čo to znamená architektúra. Tak to je dosť ťažká otázka. Aha. A neviem, ako by som to definoval. Ani po latinsky neviem, že čo by to mohli sme si to pozrieť. Ale ako Aha. asi sú rôzne definície architektúry. Aha. Ja nemám naštudovanú žiadnu Aha. akoby učebnicovú Aha. definíciu. Určite by sa to dalo vyhľadať na internete. Aha. Ale z toho môjho pohľadu je to vyloženie o tvorbe ľudského prostredia. A pretože keď sa väčšinou povie prostredie alebo životné prostredie, tak veľa ľudí si pod tým predstaví nejakú prírodu, hej, alebo ochrana prírody, ochrana životného prostredia. Ale v skutočnosti ono aj ten odbor psychológie sa volá po anglicky, že environmental psychology, čiže že psychológia prostredia. Hej. A v tomto zmysle naozaj tá architektúra je nástrojom k tomu, ako tvoriť dobré prostredie pre ľudí. Mhm. A ešte by som tam možno dal prídavné meno, alebo že vedome. A na základe toho, čo sme sa bavili ešte pred natáčaním, povedal si mi takú zaujímavú vec, že architektúra nejak vplýva. A buď to môže byť vedome, akože chceme, aby to nejak vplývalo a predpokladám, že dobre, alebo ona vplýva, aj keď nevedome ten architekt to spraví. A je to jak s prvým dojmom. Je veľa ľudí, ktorí sa nesnažia mať dobrý prvý dojem, ale vyžarujú aj nejaký prvý dojem. Alebo sa vraví, že komunikuješ, aj keď nekomunikuješ. Čiže aj architektúra akákoľvek nejak vplýva. Či už na človeka, alebo na tie interakcie v nej. A bavili sme sa, že 80 až 90% trávime vnútri. Čiže je to dosť signifikantný čas na to, aby sme sa tam asi cítili dobre. Hej, tak ono práve ten dizajn a ja v práci sa venujem najmä tým kanceláriam alebo kancelárskym budovám, tak keď si uvedomíme, ako veľa času v nich ľudia trávia, hej, že väčšinou je to povedzme tých 8 hodín, tak keď si to spočítame, aký je to obrovský kus ich života, tak je naozaj dôležité, aby ten kus ich života bol prežitý dobre, v dobrom prostredí. Hej. Samozrejme to, či máme v tej firme dobrú kultúru, dobrých kolegov, dobrú prácu samotnú je veľmi dôležité, ale to prostredie, v ktorom to robíme, je niečo, čo nám akoby aj umožňuje tie ostatné veci. Čiže tých 80-90% času potom sme zase doma. Ale práve, že aj keď prechádzame tým vonkajškom, hej, že aj keď prechádzame po ulici, tak stále vlastne aj tie isté budovy nás ovplyvňujú, ale už zase iným spôsobom, pretože nás ovplyvňujú, keď sa pozrieme na ich fasádu, keď sa pozrieme na, ja neviem, výklady obchodov, keď ideme po ulici, čo na nej je, aký máme jednak komfortný pohyb po tej ulici, chodníky, či tam parkujú autá, ale aj to, či je tam tá zeleň a či všeobecne to, čo vidíme na tej ulici, a na nás plýva pozitívne. Čiže dokonca by som povedal, že ľudia trávia 100% času v nejakom prostredí a tým pádom je neskutočne dôležité, ako to prostredie navrhneme, tak jak si povedal, vedome. Hej, pretože
buď zoberieme všetky tie poznatky, ktoré máme o ľuďoch a o tých, o tom, ako funguje naše telo a náš mozog a pretavíme ich do nejakých princípov, ktoré potrebujeme potom v tej architektúre aplikovať, tak aby tí ľudia sa mali v tom prostredí dobre, alebo to ponecháme na nejakú akoby náhodu, hej, že budeme dizajnovať podľa nejakých umeleckých kritérií, alebo občas to môže byť len čisto a podľa nejakých tabulkových a technických kritérií, čo samozrejme sú často dôležité veci, ale musíme do toho keby vložiť to poznanie o tom človeku, aby sme nenechali ten vplyv toho prostredia na náhodu. Michal, také krásne vetné skladby tu máš, že neviem, čo prvé sa ťa opýtať. Písal som si to a ty si vravel, že stále sme v nejakom prostredí. Či sme vnútri alebo vonku stále a dokonca keď ideme do virtuálnej reality, aj tamto je postavené a dokonca hráš Minecraft a tam iba stávaš tých kociek zase ďalší svet. Keď som bol v Rusku, to bolo 2008 alebo kedy v Moskve a ty hovoríš, že architektúra na nás vplýva a teraz sa nebavím o Červenom námestí, ale bol som normálne, vyzeralo to jak taká nafúknutá petržalka. Fakt ozrutné tie paneláky tam boli, to boli podľa mňa 20 poschodové. A pomedzi tie paneláky ešte Rusi mali natiahnuté normálne stožiare elektrickú napäť, ale veľké, ozrutné. A bol som tam mesiac a odchádzal som odtiaľ normálne, že vyčerpaný. Celkovo to Rusko je také, je fajn, oni sú veľmi milí, ale čo sa týka architektúry, normálne cítil som, že tam niečo je také, že neboli to Havaj. Alebo tak tam... ono je to najmä to 20. storočie, hej, že keď sa pozrieme aj na tie staré budovy. Aha. Často hej, ľudia hovoria, že ten ako Sankt Petersburg je jedno z najkrajších miest. Teda nebol som tam, ale a väčšinou, keď hovoríme o tej architektúre, ktorá nás nejak ubíja, a samozrejme, budem zovšeobecňovať, ale nedá sa to, tak často väčšina tej architektúry vznikla počas toho 20. storočia. Hej. Pretože, a malo to samozrejme veľa dôvodov, hej, a nie všetky z tých dôvodov sú nejaké zlé. Často to bola nutnosť a veľa vecí sa posunulo oproti tým akoby starým budovám v tom z toho 19. storočia a skôr sa posunulo veľa hygienických štandardov. Posunulo sa to, že zrazu máme čistý vzduch, že máme dostatok svetla, že vôbec máme akoby kapacitu na hygienické bývanie pre tak veľa ľudí, pretože aj tá populácia hrozne narástla. Čiže potom, keď sa pozrieme na petržalku a zdá sa nám to ako neideálne prostredie aj z toho psychologického pohľadu, tak to je pravda. Ale na druhej strane, to, čo vtedy sa riešilo, tak boli to iné problémy. Nutnosť poskytnúť to bývanie pre veľa ľudí v nejakom základnom štandarde, povedzme. Ja som sa do Petržky narodil. Bývali sme sa tam od 79 do 86. A keď sa spýtaš mojich rodičov alebo mami, tak im sa tam bývalo dobre. Že ten koncept bol super, ale čo sa týka Petržalky, dva pointy, že ona, tak jak bola naprojektovaná, teraz tam veľa firiem, alebo stavebných firiem, alebo jak čo sú to projektanti, do toho pôvodného zámeru pichnú ďalšiu stavbu, alebo že už to není to pôvodné, jak to niekto myslel. A druhá vec, že problém Petržky, čo to mi možno aj ty povieš, že jak tam nasťahovali oni rodiny zhruba v rovnakej situácii, že mali malé deti, tak tie deti došli do veku, kedy boli adolescenti, 15 až 18 rokov a zrazu ich tam bolo v rovnakom veku, neviem koľko, 10 tisíc, možno 20 tisíc. A linčovali tú Petržku, či už drogy alebo kriminalita. Proste vymýšľali tak, jak puberťaci vymýšľajú. Mám tu, že vplyv, ešte to, čo si vravel, na to chcem zareagovať, že cieľom architektov je brať do úvahy tých ľudí, čo tam bývajú. A bývam teraz v Záhorskej Bystrici, a neviem, či to je nejaká Baumax, modernizmus, alebo tak sa to nejak volá v rámci srandy, že proste každý si dá plot, aký chce. A tie ulice sú absolútne, není také jednoliaté, ak by som povedal. Jeden sused má, vidí, že si sa vyhrali aj, že stáli tie projekty nejaké peniaze. Má krásny drevený dom, fantastické okná, vyzerá to jak niekde zo Štokholmu, ešte mu tam aj Volvo parkuje. Vedľa toho je maličký domček zase so žltým plotom, vedľa toho je zase iná budova. Že myslíš, že tí architekti sa zamýšľajú tak nejako plošne nad tým, jak to bude? Alebo možno zamýšľajú, ale keď dojde na to, že klient potrebuje bývať, tak
snažia sa mu dať to, čo on chce. Že dajú mu to, čo on chce, bez toho, aby rozmýšľali, že tá ulica vyzerá veľmi rozmanito, by som povedal. Tak ono záleží, samozrejme, že aký je to architekt. Hej. A s tým, čo sa stretávam v realite, s ľuďmi, ktorých poznám, aj tí architekti, tak ono sú to často ľudia, ktorí by vlastne veľmi radi urobili veci, ktoré sú aj lepšie ako to, čo sa potom podarí v realite. Ale samozrejme, ten architekt nie je jediný človek, presne, ktorý do toho celého procesu vstupuje. A tak, ako si povedal, že možno práve v tých rezidenčných oblastiach je to, je to o tom vyložené, je to veľmi osobná vec, čo si žiada ten klient, má ten svoj pozemok, má nejaký plôtik a teraz čo sa dá urobiť v rámci neho. Hej. Samozrejme, ak by ten architekt mal kontrolu nad celou tou ulicou istým spôsobom, tak určite vie navrhnúť koncept toho, ako by to malo spolu sedieť. A ono často toho architekta v tom prípade vedia nahradiť alebo vedia mu pomôcť aj nejaké dobré navrhnuté pravidlá. Funguje to celkom dobre v Amsterdame, to je taký príklad, lebo hneď keď si povedal o tej rôznorodosti, ktorá istým spôsobom môže byť príliš, tak ono aj v tej psychológii architektúry je taký koncept, ktorý sa volá, že complexity and order, čiže nejaká komplexita zmiešaná s poriadkom. To znamená, že čo je povedzme ideálne, aj z pohľadu toho, ako ten mozog vníma to prostredie, je to, že keď sa pozrieš na nejakú scénu alebo ulicu, tak ten pohľad by mal byť jednak dostatočne zaujímavý, to znamená, že nemalo by to byť nudné. Hej. To je aj problém veľa tých budov, ktoré sa stavali v tom 20. storočí alebo aj tej takej masovej výstavby, že tie prostredie je veľmi akoby málo stimulujúce, hej, nudné. Čiže je tam akoby príliš veľký ten order, ten poriadok. Hej. Máš budovu, kde povedzme máš takto vedľa seba 5 okien a takto nad sebou 5 okien, čiže ti to tvorí takú mriežku, ale všetky sú také isté, nič sa tam nelíši. To je ako keby priveľký order. Ale potom zároveň potrebuješ mať ten nejaký order za tou complexity. Príklad toho Amsterdamu. Máš tam tie budovy, ktoré stoja pri tom kanále v tom starom meste a väčšinou sa dá povedať, že to je taká scenéria, ktorá sa ľuďom všeobecne páči, keď to tak akože zjednodušíme alebo zovšeobecníme. No a keď sa pozrieš na tie budovy, tak si všimneš, že tie budovy na tej ulici sú viac menej rovnako široké, aj vysoké a zdieľajú nejaké prvky. Väčšinou majú nejaký akoby vchod, ktorý je dole v strede, potom majú povedzme 2-3 poschodia a potom na vrchu tej budovy majú nejakú tú korunku. A napriek tomu, keď sa pozrieš na tie domy, ktoré stoja vedľa seba, tak oni zdieľajú tieto spoločné pravidlá, rozmery, ale aj tak sa medzi sebou veľmi líšia. Hej, líšia sa farbami, líšia sa tvarmi tých okien, prípadne aj výškou tých jednotlivých poschodí a tak ďalej. To znamená, že to je taká, povedal by som, ideálna kombinácia. A potom možno aj v tých obciach, alebo v tej Záhorskej, priamo. Tak tam by bolo super, pokiaľ tá ulica by mala nejaký spoločný systém, spoločný prvok, a v rámci toho spoločné pravidlá, v rámci ktorých tí ľudia môžu si prispôsobovať tie už svoje vlastné domy nejakým spôsobom. To je taká ideálna kombinácia. To si krásne trafil a nad tým som sa nezamyslel nikdy. Aj v Írsku, v Dubline, tie domy majú rovnaké farebné dvere, ale spolu to vyzerá super, že to všetko sedí. A v Amsterdam takisto, alebo Kodaň. Videl som, že na Instagram máš fotky Kodaň. Každý jeden iný a pritom je to Kodaň krásna. A ideme do Záhorskej a je tam všeličo. Ono sa, niekde som čítal, že to sa volá, že sloh Baumax, ako alebo Obi. Že proste tie ploty, tie kamenné, vylievaš betón, dáš tam roxory a každý ho má, jeden má žltý, druhý červený. A aby sme vedeli, že kto je Michal Matloň, ty si robil všeličo, ale mňa zaujíma, že ako sa dostane vyštudovaný psychológ, že nemáš na sebe biely plášť, ale si v realitnej branži. Ja by som ten plášť ani nemohol nosiť. A ja som bol vlastne na odbore aplikovaná psychológia, kde my by sme ani tú terapiu nemohli vlastne robiť. Čiže ono to bolo zamerané práve skôr na tú aplikáciu tých poznatkov nejak do spoločnosti, či už akože do firiem alebo do spoločnosti ako takej. No a bola to taká zaujímavá cesta, pretože naozaj toto je aj vec, ktorá sa na príliš veľa miestach na svete študovať nedá. Ne? Čiže tých vyloženie, že odborov, že
environmentálnej psychológie alebo psychológie architektúry, že keď si to pohľadáš, tak je toho dosť málo na svete, možno 4-5 univerzít. A takže väčšina ľudí, ktorí sa prakticky k tomu chcú nejako dostať, tak majú často, že buď psychologické pozadie a začnú sa venovať tej architektúre, alebo sú to architekti, ktorí sa začnú venovať psychológii. Prípadne sú aj už takí veľmi motivovaní ľudia, ktorí študujú naraz aj psychológiu aj architektúru, čo už teda nie je veľmi jednoduché. Ale dostal som sa k tomu v podstate tak nejak postupne, cez to, že som študoval tú psychológiu a vždy tak nejak som sa zaujímal o to prostredie. Hej. A vždy som dosť citlivo vnímal, ako sa cítim v nejakej miestnosti alebo keď som prišiel do nejakej reštaurácie, hneď som si vedel všimnúť, že bol som trošku taký ten Sheldonovský typ, hej, že musím si vybrať to miestečko, kde všetko bude ako ideálne, kde budem mať krytý chrbát, zároveň tam nebude prievan, zároveň tam bude útulné svetlo. A to isté som vlastne vedel povedať možno aj o iných ľuďoch, hej, že keď som videl, že niekto sa cíti nepohodlne, alebo keď sme boli, ja neviem, a to už sú také príklady, ale že keď sme boli, ja neviem, s kamarátmi niekde na chate, a vlastne, že vedel som povedať, že čo asi treba spraviť, ja neviem, so svetlom, hej, aby sa tam všetci cítili útulnejšie, hej, že ja neviem, vypneme si žiarivky a zapálime si akože nejaké tri malé lampičky a tak. No a potom, keď už to človek tak nejak cíti, že to prostredie ho ovplyvňuje, tak myslím, že často sa ľudia tak dostanú k rôznym povolaniam, že alebo aj občas takým ako poslaniam vyložene, že začnú cítiť, že oni sami majú nejaké potreby, hej, alebo nejaký problém a zaujíma ich to, ako to vyriešiť. No a tým pádom som zistil, že niečo také existuje a zdalo sa mi to ako prirodzená, dobrý smer. Prirodzená voľba. Aj keď spätne to tak nemuselo vyzerať, hej, lebo keďže, ako si hovoril, tak som sa venoval ešte fotografii a písaniu, žurnalistike, marketingu, technológiám. Ale toto je všetko spojená nádoba. Je to vlastne prirodzené, že si tam, kde si, lebo fotografia, žurnalistika a písanie je o tom, že nejako vnímaš svet okolo a nejak na to reflektuješ. A druhý taký point, čo som si sem dal, že veľa ľudí chodí študovať psychológiu a nevie si predstaviť, že dá sa s tým robiť všetko možné. Psychológia je super odbor, lebo všetko, čo žijeme, si v interakcii s ľuďmi. A čím viac budeš poznať ľudí, tým budeš mať možno väčšie benefity sám pre seba. A dá ti to určite taký všeobecný rozhľad. Aj možno nejaké pochybnosti, ak máš, tak si to môžeš vyliečiť. A Michal, aj to, čo si vravel, že si sadol, vždycky nejak, že si uvažoval nad tým, ako sedíš. A napríklad teraz sedíme takto preto, lebo chcem, aby hostia, keď majú nápad, aby sa pozreli do toho okna. Okay. Aby si nebol taký limitovaný stenou. A to už som si párkrát všimol, že som sa tam pozrel. Že, keď som a hľadáš tam takže myšlenku v tom nebi. Celkom tam funguje. Ešte je tam aj strom, takže to je super. To je veľmi dobré. Že sa cítiš ako v lese. A ty máš na starosti vo veľkej firme UX, čo je že User Experience. A viem, že to funguje, user experience, viem predstaviť na appke, ako web funguje. A čo je úlohou user experience pri architektúre? Tak u nás, nie som to len ja, ale máme naozaj tím asi 15 ľudí. Je to taký multidisciplinárny tím, zaoberajúci sa práve user experience. A sú tam rôzni ľudia. Sú tam architekti, psychológovia, sociológovia, ľudia, ktorí sa zaoberajú napríklad rôznymi certifikáciami, ktoré môžu tie budovy mať vzhľadom na ekológiu, vzhľadom na zdravie. Čiže sú tam ľudia, ktorí sa venujú výskumu, či už ako používateľskému výskumu, marketingovému výskumu. Čiže je to taký multidisciplinárny tím ľudí, ktorí vedia dobre spoznávať ľudí, a ktorí vedia zbierať tie poznatky o nich a potom vlastne aj ľudí, ktorí to vedia dostávať do praxe. No a v prípade tej architektúry alebo všeobecne user experience toho prostredia alebo tých budov, tak hej, je pravda, že väčšinou to nájdeme v tom digitálnom svete, ten pojem. Ale teraz sa to už začína tak aj rozširovať. Hej. Už aj u nás bývajú také podujatia, kde sa rieši user experience v HR. Hej, že aký je zážitok uchádzača o povolanie v nejakej firme? Aký je jeho zážitok z tých pohovorov? Aký je jeho zážitok z nejakého onboardingu, z toho, keď do tej firmy nastúpi. Čiže toto sú veci, ktoré sa už začínajú riešiť. A ten UX v podstate spája akurát to, že je to o tom
aký zážitok má ten človek. Hej. A ten zážitok môže byť samozrejme ten vedomý, uh-huh. aj ten nevedomý, ako sme si uh-huh. hovorili, že často si v nejakom prostredí a ono ťa nejak ovplyvňuje, ale ty nevieš ako. Hej, príklad, uh-huh. keď máš v miestnosti zlý vzduch, uh-huh. tak môžeš sa cítiť unavenejší alebo ťa začne bolieť hlava, ale pokiaľ ty nevieš, že ťa môže ovplyvniť práve ten vzduch, tak si myslíš, že som unavený, lebo som sa nevyspal, alebo som unavený, pretože som na, ja neviem, nudnom meetingu. Ale v skutočnosti je to tým vzduchom. Hej. A preto potrebuješ človeka, ktorý nielenže ťa vie akoby vyspovedať z toho, že porozprávaj mi, ako si sa tu cítil, aký bol ten tvoj zážitok, čo si urobil, že ťa bude pozorovať. To sú tie tradičné UX metódy, ale ktorý zároveň do toho prinesie ten poznatok, že OK, že ty si mi povedal, že si unavený, ale ja som ešte aj zmeral, že je tu zlý vzduch a viem si tie veci prepojiť. Mm-hmm. Takže ten UX v tej architektúre je vyložené o tom, ako to robiť lepšie pre tých ľudí. Mm-hmm. Či už ten vedomý zážitok, a ten vedomý zážitok zase môže byť, že prídem do budovy a viem sa tam odnavigovať. Hej? Alebo prídem... Odnavigovať? Čo znamená čo? Že viem nájsť svoju cestu. Hej? Že hľadám nejakú firmu, povedzme tak, ako som išiel ku vám, že hľadám nejakú firmu, takže nie je ťažké ju nájsť a dostať sa tam. Hej? Alebo prišiel som do práce na bicykli a teraz tá budova a to jej okolie mi poskytuje dostatočnú podporu vôbec k tomu, aby som tam po nejakej cyklotrase prišiel. Mm-hmm. A potom budem vedieť, kde s tým bicyklom mám zaparkovať, budem vedieť, že tam ten bicykel je bezpečný a budem vedieť ľahko zase sa odnavigovať mm-hmm. Z toho stojanu na bicykle, či už do práce, alebo ako hosť do tej firmy, mm-hmm. kam som prišiel. Čiže spájajú sa v tom také tie tradičné UX metódy mm-hmm. a potom vlastne aj tie poznatky o človeku ako takom, čo môže priniesť tá psychológia, na kognitívne vedy, neuroveda a podobne. Si nabitý. A čo ma napadlo, je Bratislavská hlavná stanica, nejak mm-hmm. v poslednej dobe tam fakt posledný rok chodím dočasto. A viem, že tam dali v rámci, keď mali byť majstrov sveta, na zem dali tie navigačné také línie, že žltá ide, neviem, kde von, modrá je lísky, zelená je neviem čo. A neviem úplne presne, či sa im to podarilo, pretože tam je fakt ich je tam asi 6 vedľa seba a takýchto maličkých a jak je tam taký formol nejaký, že skôr je to také organické, ako keby vedomé. To by bolo treba odpozorovať. Ísť tam, pozerať sa na tých ľudí a robí sa normálne taký akoby etnografický výskum alebo pozorovací výskum, kde a z toho môže byť nejaký záver. Hej. Že to je napríklad aj dôležitá vec, ktorá často sa pri tej architektúre doteraz nerobila. Robila sa v niektorých prípadoch, ale nie je to úplne bežné. A to je to, že keď máš práve nejaký, povedzme, digitálny produkt, nejakú aplikáciu, tak nie len, že sa rozprávaš s tými ľuďmi, s tými používateľmi, keď ju vyrábaš, ale potom už keď ju vyrobíš, tak zbieraš nejaké poznatky o tom, ako tá aplikácia pre tých ľudí funguje. Hej, že môžeš zbierať tie poznatky, tak jak sa to robí dnes často, že na pozadí, že zaznamenávaš, ako tí ľudia sa v tej aplikácii správajú, ale vieš sa ich pýtať, sleduješ a tak. A to sa často na tie budovy nerobí a malo by sa to robiť. Hej, že to sa volá post occupancy, starý, čiže štúdia po presťahovaní alebo tak. Uh-huh. A to sa dá robiť samozrejme aj na bytovky, aj na kancelárie, aj na akékoľvek budovy, z ktorej si ty ako autor tej budovy, ale aj ako prevádzkovateľ tej budovy vieš odniesť veľmi cenné poznatky o tom, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, čo treba zmeniť alebo prispôsobiť, aby sa vyriešili problémy tých ľudí. Samozrejme, a tiež nie je jednoduché to začať robiť, a pretože už to, že to ideš urobiť, stojí nejaké peniaze navyše a možno sa zistí, že si niečo ako ten architekt alebo ten projekt tak nenavrhol dobre, ale za to by sme sa nemali, myslím, ani hanbiť, hej, pretože v tom svete tých aplikácií, napriek tomu, že áno, je ľahšie možno zmeniť tú aplikáciu, než prestavať niečo v tej budove, aj keď nevždy si to vyžaduje na nejaký stavebný zásah, tak je to bežné v tom digitálnom svete a potrebujeme a to preniesť aj do toho fyzického sveta. Ty máš taký mikrofonický hlas a všetko, čo hovoríš, má zmysel. Ja sa tu stávam taký, že divák, že čak mi ešte hovorí, ja ti to nebudem kaziť. A mám takú otázku, že čo konkrétne teraz napríklad, keď si vieš vybaviť tento týždeň alebo posledný projekt, čo robíte konkrétne, že kde mi môžeš povedať, že toto som robil alebo náš tým, presne nad týmto sme teraz robili. My robíme také akoby dosť širšie portfólio veci, keď to tak nazvem, že naozaj každý v tom týme má trošku inú úlohu a je to veľmi taký široký zásah. U nás architekti
vyložene často pracujú aj na návrhu samotných tých budov. Hej. Uh-huh. A tým, že ich máme spolu v tom týme s tými user experience ľuďmi, tak zase pre tých user experience ľudí je dôležité odovzdávať im tie poznatky alebo aj si vymieňať tie poznatky uh-huh. a o tom, ako to robiť lepšie. Čiže veľká časť tej našej práce, alebo mňa ako toho psychologa tam, je odovzdávať tie poznatky ostatným. A nielen v takej tej súrovej podobe, že tu máš prečítaj si výskum, ale naozaj v podobe, ktorá bude jednak zrozumiteľná, ale, uh-huh. ale aj ktorá bude praktická. Hej, pretože už tejto fáze musíme myslieť na to, ako to aplikovať, čo sú tie riešenia, pretože ten výskum nám často povie, ja neviem, so všeobecným, keď sedím za stolom, ktorý je vyrobený zo surového dreva, uh-huh. pozerám sa na ňo a napríklad sa ho ešte dotýkam, uh-huh. tak pri riešení nejakej úlohy, ktorá môže byť stresujúca, mám reálne nižší stres, čiže napríklad uh-huh. nižší tep, a ako keby, že to robím pri stole, ktorý je biely a plastový. Uh-huh. No a toto je nejaký poznatok, ktorý tým pádom treba preložiť do tej praxe. Treba to preložiť do toho, že si sadneme s ľuďmi, ktorí zase vedia, ako navrhovať priestor a povieme si, kde sú tie príležitosti to uplatniť. Hej? Že samozrejme, prvá uh-huh. vec je, že keď vyberám stôl, tak vyberiem radšej taký, ktorý je drevený alebo zo surového dreva. Ale možno, že ten istý poznatok viem využiť aj mnohými inými spôsobmi, pretože keď to funguje s tým stolom, je dosť pravdepodobné, že to drevo má vizuálne ovplyvniť, aj keď ním mám obloženú stenu. Uh-huh. Čiže treba, a to je taký z tých jednoduchších príkladov. Často tie poznatky z toho výskumu sú aj také akoby abstraktnejšie a vtedy už naozaj sú v tom nevyhnutní tí architekti, aby ti pomohli povedať, čo s tým. Uh-huh. Príklad. A výskum ukazuje, že keď využívame nejaké materiály alebo keď tvoríme nejaké povrchy, napríklad steny alebo fasádu nejakej budovy, tak a to má vyloženie, že evolučnú súvislosť, a to je aj tá téma biofilie, čo keď sme sa predtým bavili, čo som spomínal. Poznačím si. Tak jeden z tých poznatkov je, že lepšie reagujeme, keď sa pozeráme na materiály, ktoré majú v sebe takú tú prirodzenú nedokonalosť. Hej. Uh-huh. To sa nám celkom osvedčilo presne, keď sme robili to Twin City, tie tehličkové budovy na Nivách, kde naozaj ten obklad tej budovy je vyrobený z odrezaných predkov tehličiek, ktoré uh-huh. akoby prirodzene sú veľmi rôzne. Čiže uh-huh. keď sa tam na to pozrieš, tak vidíš, že každá tá tehlička je iná. Zároveň tie tehličky nie sú tak akože hladko, perfektne vyrobené, ako sa to často robí dnes, ale majú v sebe tie rôznorodosti a tú nedokonalosť, ktorá uh-huh. tomu dáva taký ten detail. Hej, môj kolega uh-huh. architekt hovorí, že niečo, na čom vieš akoby položiť oko, hej, zastaviť uh-huh. zrak. Lebo ten mozog je z prírody zvyknutý na to, alebo nepoviem ani, že z prírody, ale z toho, ako sa vyvinul v prírode, je zvyknutý na to, že to prostredie, na ktoré sa pozeráme, keď si niekde v lese, alebo ja neviem, na africkej savane, mm-hmm. tak je vizuálne veľmi komplexné. Je tam kopa malých detailov. Hej, že keď sa pozrieš presne na ten strom, tak je tam obrovské množstvo malých detailov, mm-hmm. na ktoré ty sa pozeráš a ten mozog úplne iným spôsobom reaguje na takéto prostredie. Mm-hmm. Keď to zjednoduším, tak uvoľní sa v ňom. Hej. Ten tvoj zrak začne potulovať po tých stromoch, po tom lese, volá sa to, že nezameraná pozornosť. Uh-huh. Ale potom, keď sa dostaneš do nejakého prostredia, tak je to typické mestské prostredie, kde všetko je akoby hranaté, hladké, štvorcové, kde je veľa vecí, ktoré si vyžadujú tvoju pozornosť, aby si, ja neviem, nestúpil do otvoreného kanála, aby ťa uh-huh. nezrazilo auto, tak vtedy skôr používame tú zameranú pozornosť. Čiže potrebujem si dávať veľký pozor na konkrétne veci. A to je skôr typ tej pozornosti, ktorý nás, zase keď to zjednoduším, unavuje, hej, ktorý nám vyčerpáva tú pozornosť. Podobne ako keď pracuješ, hej, keď sa snažíš vyriešiť nejakú úlohu, tak musíš tomu venovať pozornosť, zameranú pozornosť. A vtedy zase tá príroda nás regeneruje. Lenže tie prírodné princípy vieme dostať do tej architektúry rôznym spôsobom presne nepriamo. Ja dostávam sa presne k tým abstraktným princípom, ako napríklad to, čo som povedal o tých tehličkách. Uh-huh. Neviem, ako to povedať po slovensky, ale že roughness. Hej, že drsnosť, niečo, uh-huh. Hej, keď to tak poviem, že drsnosť, ale tým nemyslím ako, že ten brutalizmus uh-huh. Uh-huh. Ako štýl, ale tá nedokonalosť, ako keby. Hej, čiže to je nejaký abstraktný poznatok z výskumu,
na ktorý ale potom potrebujeme toho architekta, potrebujeme sa s ním porozprávať, mm-hmm. a aby sme našli tie konkrétne riešenia, ako to aplikovať v tom priestore. Toto bol dobrý príklad toho, tých tehličiek, mm-hmm. a tých budov tu na Prinivách. A chcem sa ťa opýtať, že prečo by sa investor mal zamyslieť nad tým, jak bude pôsobiť tá budova na anonymný DAO. Mm-hmm. Pochopím, že tí ľudia, čo tam budú na tých 5 rokov alebo 7, že oni tam mm-hmm. budú pravidelne, že to na nich bude nejak vplývať. Mm-hmm. Ale premelia sa tam koľko na nivách? 30,000 ľudí denne, 50,000 ľudí denne, keď tam bude ešte stanica. Že stanica, prečo by sa mal ten investor, asi to bude aj drahé, tie tehly tam lepiť, alebo ich nechať narezať, priviesť, aké by to mal celé obložiť pod nejakými skladačkami, že prečo on by mal sa nad tým zamýšľať? No, už samotný ten dôvod tých ľudí, ktorí tam pracujú alebo ktorí sa tam pohybujú, je celkom dôležitý, pretože tak ako som hovoril, že aj tí zamestnanci sa celkom už dosť zaujímajú o to, kde pracujú alebo aké ale to vieš, prostredie, kde pracujú. Oni mu nedajú vedieť, že hej, sa tam cítil. Hej, to len hovorím, že už to samo o sebe je pomerne dôležité. No a potom druhá vec je, čo dnes podľa mňa celkom jasne vidíme, že aj tá verejnosť sa začína čoraz viac zaujímať o to prostredie okolo seba. Začínajú si uvedomovať, že keď máme krajšie, lepšie mesto, že sa im tam bude žiť lepšie a komfortnejšie. No a aj v podstate vďaka ľuďom, ktorí sa rozhodnú tie poznatky nejak šíriť a propagovať, tak tí ľudia sa vlastne učia aj o tých veciach, o ktorých doteraz nevedeli, že ich práve v tom prostredí napríklad ovplyvňujú. A takže určite je tu ten dopyt verejnosti robiť lepšie veci, lepšiu architektúru, a to nie len z pohľadu robiť nejakú hviezdnú architektúru, hej, že najímať si známych architektov, ale je to skôr naozaj o tom, aký je ten výsledok, hej, že aká dobrá je tá budova pre ten ľudský mozog. A čo je zaujímavé, je, že jasné, ľudia si často neuvedomia, že táto budova je taká a taká, preto je dobrá pre môj mozog, ale tí ľudia to vnímajú priamo, emočne vnímajú to, že táto budova sa mi páči, alebo sa mi nepáči. Pri tejto budove sa cítim dobre, alebo radšej tade to len rýchlo prejdem a nezdržujem sa tu. A to sú veci, ktoré my vieme vypozorovať, ale to sú aj veci, ktoré si uvedomujú ľudia. Hej, že ja sa tu necítim dobre, nebudem tu tráviť čas. No a potom je tu tretia vec, a to je tá, že ten názor verejnosti, samozrejme, to je už taký druhotný efekt, hej, že ten názor verejnosti ovplyvňuje aj toho, koho si zvolia, napríklad za starostu, niekoho, kto má nejaký program, niekoho, kto má nejaké hodnoty, kto chce zaviesť povedzme nejaké regulácie, no a ten názor verejnosti potom tvaruje zase to, aké sú tie regulácie, tvaruje to, aké náročné je, ja neviem, povoliť nejakú budovu, tvaruje to, čo to mesto akoby podporí. No a samozrejme to má vplyv aj na toho investora alebo na toho developera. To znamená, že je v najlepšom záujme toho developera, aby stavial veci, ktoré sú dobré pre ľudí, pretože vtedy tí ľudia budú radi, že sa tam tie veci stavajú, a samozrejme o mnoho ľahšie bude vôbec tie veci stavať, možno aj lacnejšie dokonca, pretože bude o mnoho menej ľudí, ktorí tomu budú klásť nejaké bariéry. Toto je celkom zaujímavé, a je taký filozof Alain de Botton, a možno niektorí poznajú, na YouTube má taký kanál School of Life, a je tam veľmi veľa ako zaujímavých videí, on vysvetľuje rôzne veci, nielen z pozadia filozofie, histórie, psychológie, v podstate hocičoho. A zaoberá sa trošku aj architektúrou, hej, má na to aj knižky a tak. A celkom sa mi páčil jeho argument, ktorý je už, že povedal by som, že veľmi natiahnutý, hej, ale je to dobré také myšlienkové cvičenie, hej. On hovorí, že dôvod toho, a toto je samozrejme opakujem, že extrémne zjednodušovanie a vynechávanie rôznych faktorov a vecí, ale je to dobré na to zamyslenie, že vlastne dôvod toho, prečo sú napríklad byty také drahé, je to, že sa stavia málo krásnej architektúry. A že vysvetlím, že prečo. Pretože byt je drahý, pretože je ich málo. Hej, máme nedostatok bytov a veľký dopyt. Samozrejme, kebyže ich je priveľa, nepredávajú sa, no tak sa musia znížiť tie ceny, aby sa predávali. Hej. A je málo bytov, pretože nie je ľahké ich postaviť. Hej. Samozrejme, sú tam rôzne faktory, prečo nie je ľahké ich postaviť, ale mimo iného je to preto, že nie je ľahké niečo navrhnúť a povoliť
v rámci nejakých noriem a pravidiel a zákonov, ktoré existujú, a potom ešte v rámci postoja nejakých úradníkov, ktorí to povolujú. Hej. Nie je to ľahké povoliť, pretože ľudia sú často nastavení tak, že sú proti nejakej novej výstavbe. Hej, že a priori proste. Hej, za domom sa mi začína niečo staviať, tak ja už sa pozerám, čo to je, ako by som mohol proti tomu napísať nejakú petíciu alebo tak. A prečo sú ľudia, a to nehovorím, že vždy, ale často sú proti tej výstavbe, pretože to, čo sa postaví na tom mieste, a to miesto mohlo byť trávnik, mohol to byť park, mohol to byť len nejaký, ako nazvime to, že brownfield, hej. Ale často to, čo sa postaví, ľudia vnímajú a vlastne ako zhoršenie toho priestoru oproti tomu, čo tam mali predtým, aj keď tam predtým bol len prázdny trávnik. No a prečo to vnímajú ako zhoršenie? Tak medzi inými, samozrejme opäť rôzne dôvody, ale medzi inými je toto, že to, čo sa tam stavia, často tí ľudia nevnímajú ako krásne. Hej. A toto je ten Debottonov argument, že pokiaľ začneme staviať oveľa viac krásnych budov, tak ľudia si vlastne budú pýtať, aby sa tam tie budovy postavili, pretože nie len budú, také to povieme možno, že aj že krajšie než nejaká príroda, ktorá tam mohla byť, ale samozrejme budú aj integrované s prírodou, to je nutnosť, aby tam bola aj tá príroda. A tým pádom tí ľudia budú pozitívne nastavení, budú voliť ľudí, ktorí budú zase pozitívne nastavení voči tej výstavbe, bude ľahšie to povoliť, bude ľahšie to postaviť a tým pádom toho bude viac a tie byty budú lacnejšie. Takže a väčšina ľudí na to zareaguje, že to už je naozaj ten akoby stretch, hej, že je to natiahnuté, ale niečo na tom je. No ja dúfam, že sa to podarí, aspoň niekde sa to aplikuje tak, jak ty hovoríš, ale mám taký dojem, že byty sú vždycky drahšie, že ono není v histórii, keď si zoberieš 20. storočie, že to stále ide hore. To súvisí aj s tým, že samozrejme populácia rastie a súvisí to zároveň s tým, že sa populácia urbanizuje. To znamená, že jednoducho sa sťahuje čoraz viac ľudí chce byť v nejakých centrách a nejakých mestách, do ktorých sa koncentrujú a tým pádom tá hodnota tých bytov rastie, lebo je ich nedostatok pre všetkých tých ľudí, ktorí tam chcú byť. Michal, myslím, že včera v správach na RTVS, čo ty si pracoval v RTVS, a bolo, že vo Francúzsku chcú investovať do nejakých 1000 kaviarní na vidieku vláda, aby tam udržala to obyvateľstvo, ktoré, to obyvateľstvo si myslí, že tam není čo robiť, není kde sa stretávať, aby udržali nejaký komunitný zmysel. A to by mohli spraviť u nás v Záhorskej Bystrici. Tak na Slovensku máme aspoň 3 krčmy v každej obci. Takže. Tak, a potom v Dánsku majú taký koncept, že hygge, to je taká tá pohoda. A ja zase hovorím, že na Slovensku máme ten hygge, keď si dáš borovičku s pivom. Taký vnútorný hygge. Tak. A hovoril si, že ten, že keď sa oko nemusí sústrediť, tak ani mozog sa nemusí sústrediť a že je také prirodzené. A keď potom máme mestské obydlia alebo proste prostredie, v ktorom žijeme, tak musíš dávať pozor na autá, na značky, na kanály, na budovu a musíš sa sústrediť a že to zaťažuje tvoj mozog. A ty si spomenul toho pána, ktorého si knižku určite kúpim, to je Alan Debottom. A potom je, mňa napadol pán Kahneman, on mal takú knihu, že myslenie rýchle a pomalé, a on to tam hovorí, že ideme na autopilota, vtedy je všetko v pohode, alebo potom, keď napríklad pri cúvaní stíši si zrazu rádio a musí sa na to sústrediť, že to vyžaduje potom snahu a je to skore, je to obťažnejšie, ako keby si šiel na autopilotovi. A Michal, tak krásne hovoríš, ja ti to nechcem kaziť. A hovoril si, že u vás vo firme vnímate 5 čoho takých levelov, ako, ako sa pozerať na architektúru a jej vplyvy. Prvý z nich je zdravie. Čo znamená v tvojom ponímaní, že fyzicky, ako sa tam cítime? Chorobnosť, úrazovosť, nehodovosť. My často používame ten termín aj zdravie a často používame aj taký termín zahraničný, ktorý sa ťažko zase prekladá well-being. Hej. Dá sa to preložiť ako dobrobyt. A takže občas tak akože well-being, no jasne. Niekomu to tak hodím, že či to pochopí. Ale takže môžeme začať hovoriť dobrobyt. Ale to zdravie je samozrejme je fyzické a je zdravie nejakým spôsobom mentálne a v prvom rade je to samozrejme o tom, že nie sme chorí. Keď postavíme dobrú kanceláriu,
ktorá bude mať zdravý vzduch, dostatok svetla, a kde nebudeme stresovaní príliš veľkým hlukom, kde budeme mať zdravú vodu a tak ďalej, tak tej firme to viditeľne môže znížiť chorobnosť tých zamestnancov. Hej. A čo už samo o sebe je dobrý finančný argument, že je to naozaj úspora, pretože samozrejme čím menej tí zamestnanci vynechávajú tú prácu, tak tým je to lepšie. Ale zároveň to zdravie má aj takú tú nadstavbu, povedal by som. A to je to, že nie len, že nebyť chorý, a myslím, že dnes už aj keď je nejaká ako WHO, ako to definujú zdravie, tak už to nie je len o tom, že nebyť chorý, ale naozaj byť skôr, že aktívne sa cítiť dobre. Hej, čiže ešte niečo navyše oproti tomu byť, a byť živý, mať energiu, nebyť unavený. A to je ďalšia vec, ku ktorej ten dobre navrhnutý priestor vie prispievať. A potom veľa zamestnancov, keď nechodia niekedy do práce, lebo sa cítia zle, tak to nemusí byť preto, že nemajú chrípku, ale môže to byť preto, že sa zobudia a majú depresiu. Hej. A s tým je dnes čoraz akoby väčší problém. A ten dobrý priestor vie pomôcť aj na tej fyzickej, aj na tej mentálnej úrovni. Čiže hej, to je ako keby jeden veľký benefit, ktorý sa prejaví nielen v tom, že tí ľudia budú chodiť viac do práce, ale aj v tom, že budú naozaj mať viac energie, budú mať lepší mentálny výkon, budú lepšie zvládať nejaký stres. Michal, spomínali sme ich 5, tak ich ešte prejdeme, že produktivita, a to asi sme spomenuli. Potom, že pritiahnutie si zamestnancov. A toto myslíš, že spustil Google? On asi taký bol prvý, že všade sa písalo, že aké má Google kancelárie, a potom Steve Jobs, čo postavili tú brutálnu Apple budovu. Že to bol asi taký začiatok, že kedy sa firmy vedome začali predbiehať, kto spraví atraktívnejší priestor. Ono to celé, hej, ten Google sa často používa ako príklad, aj keď my samozrejme vždy hovoríme, že to, že Google má nejaké kancelárie, nejakým štýlom vybavené, alebo s nejakými funkciami a typmi priestorov, tak to neznamená, že tie isté kancelárie sú dobré pre všetky firmy, pretože každá firma má nejaký veľmi špecifický spôsob práce, kultúry a tak ďalej. Čiže treba to vždy navrhnúť podľa tých ich potrieb. A to znamená napríklad, že nie je dobré zobrať nejakú šmýklavku a automaticky si povedať, že chceme pritiahnuť zamestnancov, tak si tam dáme šmýklavku. A actually tá budova toho Apple, tak to bolo celkom kontroverzné, pretože hej, že zvonku je to veľmi zaujímavé, je to ten taký obrovský 8-hran, alebo 6-hran. České slovo, alebo ten donut, hej. Ale keď sa pozriete na fotky z interiérov, aspoň predtým, než sa tam tí ľudia nasťahovali, tak v tom takom ako appleáckom štýle, alebo všeobecne často je to taký ten korporátny štýl, tak všetko bolo v podstate biele a prázdne, sivé, čisté. Hej? A ono... Technické. Hej? A tu je to to, že môže prísť niekto, kto tie priestory takto navrhne na požiadavky toho klienta, lebo klient povie, že to chceme mať takto, že toto je ten štýl, ktorý my preferujeme, toto je v rámci našej značky a tak ďalej. Ale oni si neuvedomili, že pre tých ľudí to môže reálne byť horšie, ako, nazval by som to, že obohatený alebo kvalitný priestor, a tým pádom tam mali problémy potom v sťahovaní s tým, že tí ľudia, že sa im tam nepracovalo dobre. A nemám teraz informácie o tom, či to riešili a ako to riešili, ale toto sa môže presne stať, a v podstate v oboch prípadoch, aj v prípade toho Apple, aj v prípade toho Google, že len buď nejak slepo skopírujeme niečo podľa nejakého podľa nejakej módy alebo dizajnového štýlu, ale neuvedomíme si, že jednak tá ľudská potreba môže byť nejaká iná, alebo si neuvedomíme to, že pre špecifika tej našej firmy je potrebné niečo iné. Že urobím si právnickú kanceláriu a chcem mať modernú právnickú kanceláriu, ktorej budú radi robiť, ja neviem, mladí právnici, tak niekto si tam možno dá tú šmíkačku, ale vlastne potom spätne zistí, že ju nikto nepoužíva. Že právnici majú radšej mach na stene a vodopád. To nie, každý má rád, keď zaušiel obecne, každý má rád mach a vodopád, lebo to je tá biofília, ale aspoň teda podľa výskumov. Ale každá firma má tie špecifika také, že predtým, než ideme robiť tú kanceláriu, tak treba preskúmať alebo vyskúmať samotnú tú firmu. Hej. A u nás vyloženie, keď príde nejaký klient a chce urobiť kanceláriu, tak nie len, že si ju môžu teda prenajať, ale máme zase iných ľudí, ktorí sú v tímoch architekti a konzultanti. A oni prídu za tou firmou a začnú v nej robiť výskum. A čiže napríklad robia
rozhovory so zamestnancami, workshopy s vedením, robia dotazníky, kde sa pýtajú tých ľudí, ako sú spokojní v tom priestore, aby to práve mohli porovnať s tým novým priestorom. Mm-hmm. Pýtajú sa ľudí na to, ako pracujú, aké aktivity robia, a čo na tie aktivity potrebujú. Robia pozorovania, ako tí ľudia sa správajú v tom priestore, akú kultúru má tá firma, pretože to je extrémne dôležité, keďže každá firma jednak má trošku nejaké iné hodnoty, ale aj iné zvyky. Uh-huh. A sú firmy, kde tie oddelenia, povedzme, často chodia ráno spoločne na raňajky. A pokiaľ im nedáme ten priestor, kde to môžu robiť, tak tí ľudia zrazu budú nespokojní. Hej? Že zistia, že nemajú to nejaké svoje miestečko, kde sa ako tým môžu stretnúť, porozprávať sa, dať si tie raňajky. A my preto musíme veľmi dobre spoznať to, ako tí ľudia v tom priestore fungujú a naozaj, že ušiť im ho ako taký oblek na mieru, lebo ľudia, ja to tak hovorím, že často dnes, keď sa pozrieme do toho technologického sveta, alebo aj, tak by som to povedal, možno do toho korporátnejšieho sveta, tak je tam taký ten, nazval by som to, že technicko-manažerský prístup, mm-hmm. ktorý vidí všetko ako škálovateľné, alebo chce mať všetko škálovateľné. Mm-hmm. To znamená, že si vytvorím nejakých, povedzme, niekoľko kategórií ľudí a tie potom už len aplikujem na tvorbu nejakého technologického alebo priestorového riešenia. Že poviem si, že niektorí ľudia sú takýto typ, niektorí ľudia sú takýto typ, ale napriek tomu každý z nás je veľmi iný a ešte aj v každej firme nie len, že sa robí iná práca, ale je tam iná osobnostná kombinácia tých ľudí. Že máme firmy, kde je, povedzme, preváha introvertov. A neviem, možno si to zachytil, že v posledných rokoch je celkom taká diskusia, bola táto Susan Cain, ktorá má tú knižku, že Quiet, a tak je to vlastne bol to bestseller o introvertoch a o tom, že v skutočnosti tých introvertov je dosť ako veľká časť populácie. Väčšinou záleží, udáva sa niekde medzi 30-50%, čiže môže to byť až polovica populácie. A tí ľudia majú nejaké unikátne svoje kvality, niečo, čo vedia akoby priniesť, sú dobrí v rôznych veciach, v ktorých povedzme iní ľudia nemusia byť tak dobrí. Ale to nechcem akože porovnávať tie skupiny, lebo každý má svoje kvality. Ale často ten svet dnes nie je pre tých introvertov dizajnovaných. A to platí aj o tých kanceláriách, pretože tí introverti a to, že si introvert môže súvisieť napríklad s tým, že si sa narodil už s citlivejšou nervovou sústavou, čo je úplne bežné, ako hovorím, ale tým, že sa narodíš s citlivejšou nervovou sústavou, si o mnoho citlivejší nielen na podnety zvonku, čiže napríklad nejaký hluk a vyrušenia, ale aj na podnety zvnútra, čiže aj na podstate vlastné myšlienky. No a preto tí introverti radšej trávia čas, keď to tak veľmi zovšeobecním a lepšie sa im sústredí, lepšie sa im pracuje v priestoroch, ktoré im dávajú menej tých podnetov. To znamená, nie v priestore, kde je 20 ďalších ľudí, ale v priestore, kde môžu byť napríklad sami a naozaj sústrediť sa na tú svoju aktivitu, alebo kde môžu byť s nejakým jedným kolegom a niečo s nimi konkrétne riešiť. No a keď sa pozrieš na tie kancelárie dnes, alebo tie, ktoré sa minimálne robili v tom poslednom období, v tých posledných rokoch, často sú to otvorené priestory. Hej? A myslím, že to už ako bola obrovská búrka alebo vlna tých rôznych článkov o tom, že prečo open space je zlý a tak ďalej. A ono je to samozrejme často veľké zovšeobecňovanie, lebo open space môže byť naozaj obrovský priestor 3000 metrov štvorcových, ako má Facebook svoje centrále, ale môžu to byť aj nejaké menšie priestory, ktoré ale stále zdieľajú takú tú vlastnosť, že nie sú úplne oddelené od zvyšku tých priestorov, čiže nie sú oddelené od chodby alebo od priestorov pre iné týmy a tak. No a v tých priestoroch samozrejme vždy dochádza k vyššiemu tomu rušeniu. Hej? Nevieš sa tam úplne oddeliť od toho, o čom sa rozprávajú kolegovia, alebo počuješ klopkanie ľudí, ktorí prechádzajú po chodbe, prípadne tí ľudia z chodby ťa tam vidia, hej? A ty vidíš ich, čo je tiež rušivé. No a práve pre tých introvertov je to ešte rušivejšie. A ani neviem už, ako som sa k tomuto dostal. Ale áno, o tej hovorili sme o tej rôznorodosti. Aha. Čiže treba vlastne naozaj tú firmu spoznať a treba si aj zistiť, že aké osobnosti tých ľudí sú v tom priestore, lebo pre každú treba dizajnovať trošku inak. A samozrejme, vo všetkých firmách je nejaká zmes tých ľudí a preto im treba dať na výber rôzne možnosti priestorov, v ktorých môžu pracovať a samozrejme často to ľudia riešia aj tým home officeom, a čo
tiež zase nemusí vyhovať každému, ale je dobré mať napríklad tú možnosť. Michal, ja si myslím, že toto, keď dáme na YouTube, po tebe chňapne ktorýkoľvek developer, lebo toto sú všetko svoje tvoje myšlienky, to, čo si myslíš, ak ich vieš ty zhmotňovať alebo transformovať do vied. Ja ti hovorím, toto je tvoje CVčko kompletné, tu nás za túto hodinu si vystával. Ďakujem. Ale ešte keď chvíľu vydržíme, ešte bavíme to s tebou a chcem sa ťa spýtať, taká otázka, biofília, rýchlo ju prebehneme, okay. Lebo máme aj lepšie. Čo je tá biofília? Biofília je taká vedecká teória, alebo vedecký súbor poznatkov, ktorý bol spopularizovaný niekedy asi v 80. rokoch. A hovorí o tom, že človek má vrodenú potrebu kontaktu s prírodou. A pokiaľ sa tomu človeku toho kontaktu nedostáva, tak začína rôznym spôsobom fungovať neoptimálne, alebo keď to tak poviem, že trpieť. Ale zase naopak, pokiaľ mu ten kontakt s prírodou umožníme, tak z toho má rôzne benefity. A tie benefity sú naozaj na všetkých úrovniach. Čiže sú na úrovni toho fyzického zdravia, toho mentálneho zdravia, na úrovni toho mentálneho výkonu, dokonca kreativity a mnohých ďalších. No a čo je na tej biofílii zaujímavé je, že keď si to niekto vyhľada na internete, tak väčšinou sa dostane k nejakým článkom, ktoré sa týkajú napríklad rastlín. Hej. Že potrebujeme dostať viac rastlín, či už do miest alebo priestorov. Často sa píše o tých nejakých prírodných farbách, a aké môžu mať nejaké efekty o prírodných materiáloch. Ale zaujímavé na tej biofílii je, že v skutočnosti ten výskum ukazuje naozaj desiatky rôznych spôsobov, ako tú prírodu do nášho prostredia dostať. A práve nie je to vždy tým doslovným spôsobom, že zoberiem rastlinu a dám ju do tej kancelárie, aj keď to je často ten najjednoduchší a aj dosť efektívny spôsob. Hej, že kebyže sa prídeš pozrieť do nášho oddelenia, tak je to tam trochu taká ako džungla, a pretože tie poznatky o tom hovoria dosť jasne. Ale existuje mnoho ďalších spôsobov, ako tam tú prírodu dostať práve cez výber nielenže materiálov, farieb, ale aj tvarov, ktoré v tom priestore vidíme. Čiže keď si vyberáme napríklad z stoličku alebo stôl alebo niečo iné, tak je dobré pozerať sa na to, či tie tvary sú priaznivé. Čiže ten človek sa väčšinou cíti komfortnejšie v prostredí, kde sú nejaké oblé a plynulé krivky, než niekde, kde sú ostré hrany, rohy a podobne. Hej. A ďalej tá príroda sa dá dostať donútra aj cez nejaké špecifické typy priestorov, z ktorých sa napríklad tá kancelária alebo pokojne aj verejný priestor skladá. Hej. Pretože počas toho nášho akoby evolučného procesu, keď to zase veľmi zjednoduším, tak počas toho nášho evolučného procesu sa nielen naše telo, ale aj náš mozog vyvinulo akoby naozaj, že na mieru tomu nášmu prostrediu, tej našej prírode. No a najväčší ten posun, alebo najväčší ten skok nastal, a väčšinou sa uvádza, že na afrických savanách. A preto my sme naozaj, všetci odtiaľ v podstate pochádzame a ten náš mozog, to naše telo je vytvarované na potreby toho. A teda keď chceme vytvoriť priestor alebo celkovo prostredie, ktoré je pre človeka priaznivé, tak chceme rôznymi spôsobmi akoby trošku povedať tomu mozgu, že sa nachádza v tom prírodnom prostredí, z ktorého ale zároveň vytiahneme akoby tie najlepšie veci, hej, tie, ktoré sú mu najpríjemnejšie. Čiže samozrejme nedáme tam všade hady, len preto, že je to príroda, ale vyberieme si tie veci, ktoré sú pre nás priaznivé, lebo samozrejme, že aj v prírode máme ostré hrany, krivky, keď máme nejaký kameň a tak ďalej, ale to nie je, alebo konkrétnu ostrú skalu, lebo kameň samozrejme vie byť priaznivý ako materiál, ale keď máme nejakú ostrú hranu, skalu, tak nedáme ju do toho priestoru len preto, že aha, veď to sme mali v prírode, tak to dáme aj sem, ale pozrieme sa na to, ako tie jednotlivé prírodné veci na nás pôsobia. A to je, možno keď zase použijem to prirovnanie s tým digitálnym svetom, tak teraz je veľmi diskusia o tom, že tie aplikácie často využívajú, až povedzme občas zneužívajú tie naše akože prírodzené impulzy, ktoré máme, alebo tie motivátory, niečo, čo ten náš mozog podnecuje. A že preto je pre nás tak dôležité si skontrolovať tú notifikáciu, ktorú dostaneme zo sociálnej siete, a pretože náš mozog je zase veľmi citlivý na nejaký spoločenský kontakt a na to, že či
zapadáme do nášho okolia, či zapadáme do nášho toho kmeňa, alebo či dostávame všetky alebo maximum informácií, ktoré vedia ľudia okolo nás. Takže aj preto nás rušia kolegovia, ktorí sa pri nás rozprávajú, lebo ten náš mozog automaticky prelaďuje na to, o čom sa rozprávajú, pretože keď sa na to pozrieme z toho evolučného hľadiska, tak oni by sa mohli predsa rozprávať o tom, že kde sa skrýva nejaký tiger, ktorý nás ide zjesť, alebo kde našli zdroj vody, z ktorého sa môžeme napiť. Takže my sme naozaj veľmi akože spoločenskí. No a tie sociálne siete to potom využívajú, že veľmi ľahko nás, nechcem povedať, že dobre, zmanipulujú v podstate k tomu, aby sme sa čo najčastejšie k ním vracali, trávili tam čo najviac času a mali takúto nutkavú potrebu okamžite reagovať na tie, na tie notifikácie. No a že ten istý princíp toho, že my máme nejaké inštinkty alebo nejaké potreby, sa dá vlastne využiť pozitívne. A my ho chceme využiť v tom priestore. Čiže to by som povedal, že to je také prirovnanie toho, že tie naše vrodené veci, ktoré máme naozaj akože hlboko zakodované v tom mozgu, čo je samozrejme tá spoločenskosť, ale aj to prostredie, okolo ktorého sme sa vyvinuli, tak vieme potom preniesť do toho aj nášho architektmi navrhnutého prostredia, aby sa tam ľudia cítili lepšie. Čiže to je pointa tej biofílie. Ďakujem ti za odpoveď. Celkom komplexnú a vyčerpávajúcu. A keď si zoberieme takú veľmi príjemnú, veľmi príjemné prostredie, čo je sauna, tak ma napadlo aj teraz, keď vidím toto drevo. Všetko je tam drevené a stredie jeden horúci kameň a je tam voda. A je to veľmi príjemné, je to nepravidelné, ten kameň je nepravidelný. Ty si hovoril, že to drevo ti prirodzene zníži frekvenciu pulzovú alebo tep. Má potenciál, hej, znižiť nejaký tlak, povedzme, tep. Otázka konkrétna. Hovorí, že človek je spoločenský typ. Keď si zoberieme veľké budovy, čo ja viem, mrakodrapy, alebo v Bratislave máme Panorama City, neviem si predstaviť, koľko tam je poschodí, 40? Neviem. No je to je to veľmi vysoké a ešte je to po tých troch stranách. A môj odhad je, že tam môže bývať 1000 ľudí možno v tej jednej, alebo v tom čase je tam 1000 ľudí. Že tí ľudia hovorí, že sú citliví, určite vnímajú tú energiu, ruchy, že sa tam niečo deje, že tam ti ide voda dole stúpačkami. Koľko je podľa teba taký prirodzený počet ľudí v jednej budove, že sa cítime neohrozene? Už som myslel, že sa opýtaš na podlažie, lebo to je často taká otázka. Koľko môže, alebo máš New York a tie budovy obhospodária koľko, 50 000 ľudí denne a musí si tam nájsť ten introvert, kútik aj extrovert. Koľko je optimum podľa teba? Alebo keď to je iba, že ideš si tipnúť, moja druhá otázka je, že aký veľký byt by si mal mať, aby si sa cítil dobre? Že si dospelý muž, nehovorím študent, nejaká izbička, ale že už si v strede svojho života, rozloha pre teba životného priestoru je koľko? S tým bytom ti asi zatiaľ neodpoviem, tak ale keď chceš, môžem pozrieť nejaké štúdie a môžem ti na to odpovedať. A čo sa týka toho počtu ľudí v budove, tiež si nemyslím, že sa to dá takto povedať, lebo tam je príliš veľa faktorov. Hej. Jeden faktor je samozrejme taký ten urbanistický, že aby to mesto dobre fungovalo, hej, a to už vieme naozaj od nejakých 50-tych, 60-tych rokov, že aby to mesto dobre fungovalo, tak potrebuje mať dostatočnú hustotu tých ľudí. Hej. Ale zase samozrejme tá hustota nemôže byť taká veľká, že už im to bude spôsobovať nejaký nadmerný akože diskomfort. Hej. Ale potom je to aj nie až tak o tom, že koľko bytov je povedzme v rámci jednej ulice alebo budovy, ale je to aj o tom, že koľko ľudí žije v jednom byte, hej, čo kedysi bol skôr problém. Takže nemyslím si, že sa to dá takto úplne povedať, ale je pravda, že človek potrebuje mať nejaký svoj priestor a ten, ono sa to aj volá, že to je ten crowding, hej, že ten zdavovanie, ako to povedať, tak jednoducho môže mať negatívny efekt. Hej. Myslím, že psychológovia hovoria, že veľkosť optimálna tlupy, my sme tlupoidný tvor, je 80 až 100 ľudí. Hej. Je to nejakých do 150. A že tragédia dnešného sveta je, že 150 už vidíš rovno v prvom autobuse, ktorý je načganý z Mlynskej doliny. Hej. Ako to je tá výzva alebo ten problém tých miest. Hej. Že my sme naozaj po tisíce rokov sme fungovali tak, že v podstate každého človeka, ktorého sme stretli, tak sme poznali osobne. Uh-huh. Hej.
A žili sme naozaj v tých malých, malých kmeňoch, sa to odhaduje do tých 150 ľudí. Čiže v rámci toho svojho kmeňa ja som každého poznal a tá dynamika, ktorá tam fungovala, bola celá na tom založená. Hej. Ale dnes v tých mestách stretávame ľudí a nie sme si vlastne istí, hej, že ako sa k tomu, voči tomu človeku postaviť. Samozrejme, my sa to naučíme, hej, ale stále je tam nejaká tá časť nás, mm-hmm. ktorá sa povedzme v takomto prostredí môže cítiť menej bezpečne, pokiaľ akoby tú osobnú známosť nenahradí nejaká taká všeobecná dôvera medzi ľuďmi. Hej, že to je zase veľmi dôležitá vec. Aj to nazývajú, povedzme, že akože social capital. Hej, že, mm-hmm. že dôvera medzi ľuďmi, pokiaľ to je často v tých škandinávskych krajinách, napríklad práve, ak sa nemýlim, že tam, keď si pozrieš tie prieskumy a tak, tak je tam dosť vysoká dôvera medzi ľuďmi. A tá dôvera, pokiaľ je takáto kultúrna, že od malička som naučený, že ja môžem veriť tým ostatným ľuďom, oni môžu veriť mne, tak ti to vie trošku tak ako nahradiť to, že tých ľudí nepoznáš. Čiže zase je to aj kombinácii toho priestoru, že áno, je nás tu veľa, sme tu na hosto, ale pokiaľ si vieme vytvoriť tú kultúru tej dôvery, čo je u nás ináč dosť nízke a podľa mňa to je dosť veľký problém Slovenska, ktorý potrebujeme zlepšiť, na ktorom potrebujeme pracovať, tak to je práve to budovanie dôvery, lebo až vtedy tí ľudia začnú sa voči sebe správať spolupracujúco, hej, že začnú mať chuť robiť veci spolu, ale keď si nedôverujú, tak skôr len každý si bude strážiť seba, svoju rodinu a budú skôr tak akože východiskovo, nepriateľskovo či ostatným nastavený a tým pádom tá spolupráca, ktorá by viedla k zlepšeniu toho prostredia k tej krajiny ako takej, tak nie nedochádza. Hej? Čiže... Michal, pochopené, a ja ti poviem možno môj názor, že prečo je u nás taká nedôvera a po revolúcii 89. zrazu sa začali robiť veci ako podnikanie, prišiel sem kapitál a mohol si mať veľa vecí, ktoré si predtým si nemohol dovoliť. A mám taký dojem, že ľudia sa ešte boja, že ten koláč niekedy skončí. Mm-hmm. Že ty si z neho zoberieš trošku, sused si z neho zoberie trošku a že není dosť pre každého. Mm-hmm. A preto my si myslíme, že treba si z neho zobrať čo najviac. Ja som v Dánsku žil a tam je to, ale mne to trošku ináč začalo aj vadiť. Ja som tam žil 5 rokov. Je tam veľmi potlačený zmysel pre takú individualitu. Mm-hmm. Oni žijú ako komunitne. Celé Dánsko žije komunitne. Oni rovnako sú ostrihaní, rovnako sú oblečení, všetci majú rovnaké telefóny, fakt, že Apple tam je King, tam Samsung asi ani nikto nemá. Všetci nosia čierne. Bol som v divadle alebo aj na športovom podujatí, keď si pozrieš z Dánska alebo Škandinávie, v Španielsku všetci kričia, alebo v Anglicku rôzne, ale v Dánsku všetci, ak keby bolo normálne Severná Korea zjazd a všetci rovnako pozbudzujú, hlavne nahádzanej. A ešte v rámci toho komunitného, tam je to až do takého akože dobrého extrému vyťahnuté. Keď máš narodeniny, oni si dajú na stôl dánsku vlajku. To je taký zvyk. Keď priletíš z cudziny, ty by si bol môj brat, ja te prídem počkať, donesem ti dánsku vlajku, že všetci tam majú dánsku vlajku, prídeš check-outu a čakáme ťa s dánskou vlajkou. Alebo keď máš narodiny, oni tam bývajú v rodinných domoch, vieš, že ten človek má narodiny, na záhrade má zapíchané dánske vlajočky. Že oni, ten tím, ktorý volajú Dánsko, fakt, že žijú. A u nás je to také, že sme tím Slovensko, keď sa hrá hokej, a ani to už možno nie. No hlavne u nás je to národniarstvo tak poznačené aj tou históriou. Alebo dokonca ešte máme také až na silu národniarstvo. No ono... Dôvera, toto, to sme sa bavili. Dôvera. A mne sa ešte aj, lebo toto je celkom aj tie škandinávske krajiny sú podľa mňa dosť zaujímavé, hej, že aj čo sa týka toho priestoru, že povedzme, keď som bol v Amsterdame, tak jednak áno, že tie budovy boli super, ale tiež ma prekvapilo to, že oni nemajú tie závesy často dokonca na prízemí tých budov. Čiže ja som išiel po chodníku a pozeral som sa tým ľuďom do bytu. Ale to a si tak bol som jediný. Vážne. A predstavoval som si, že fúha, že neviem, či by som toto vedel, ale
podľa mňa je to proste o tom, že tí ľudia tam vyrastajú a je im to úplne normálne, sú na to zvyknutí, čiže asi keď príde niekto zo zahraničia, tak videl som, že možno sa dalo aj podľa tých okien rozoznať, že kto je zo zahraničia, keď mali zatiahnuté. A oni majú rovnako všetci, tam sa nič nezmenilo posledných 80 rokov, vieš, tam funguje biznis, keď chceš niečo robiť, to stabilné, máš, že nepotrebuješ pozerať susedovi, či tam má, alebo skovať pred susedom, nepodaj, že my máme plazmu, aby sa o tom nedozvedel. A keďže ja som z tej Záhorskej Bystrice, my sme sa prisťahovali do bytovky a mám krásne francúzske okna v obývačke. Škoda by tam bolo dať záves alebo rolety. Nedal som to tam. Fakt, že prvý týždeň alebo dva som tam býval a všetci, čo ku mne prišli, teta alebo aj moja pani, takže že to ti nevadí, že tam pozerajú? A že tak nech si pozerajú, ale odtedy už máme a zaťahujeme aj závesy, aj záclony a ešte aj rolety. Dobre, kamarát, ešte kde to potiahneme? Možno na záver taká odľahčujúca téma, ale ty ako psychológ a ty psychológ, ktorý pracuje v oblasti architektúry, tak mi možno budeš vedieť odpovedať. Je taký nezrealizovateľný projekt, nezrealizovateľný, nebol uskutočnený, v Prahe Kaplického Medúza, knihovna. Vieš, ktorá taká rúžová? Nepoznám, nie. Á, veľká škoda. Chcel som sa opýtať na tvoj názor. Bol jeden architekt, pán Kaplický, vo svete veľmi známy, v Birminghame, keď poznáš mesto Birmingham, spravil v strede shopping center z takých guličiek donútra pretlačených a je ich tam asi milión na tom obale, je to celé také plastické gulaté. A má veľmi pekné, významné stavby a v strede Prahy, alebo v širšom centre, chceli 10 rokov dozadu spraviť ultramodernú národnú knihovňu. A mala to byť taká medúza, ktorá mala byť fialová. Fakt, že extrémne v tom horizonte by vytrčela. Nepovolili mu to, dokonca Klaus, myslím, sa do toho namontoval. A už sa to preklopilo úplne do roviny také verejné diskusie, že boli dva tábory. Áno, super a absolútne nie. A chudák potom zomrel. A je to všetko iba bolo to naplánované, ale nikdy nezrealizovateľné. Toto je podľa mňa, hej, že vždy taká téma o tom, že vždy bude asi istá časť budov, ktoré budú také tie nejaké monumenty, alebo tie výrazné budovy, ktoré sa nejako líšia. A mohli to tam mať navždy, na kľúčoch by to predávali, na tričkách, ľudia by kvôli tomu tam chodili. A druhá vec je potom samozrejme opäť to, aký kompromis chceme urobiť, alebo či to nemôže byť napríklad niekde inde. A možno často používam také prirovnanie. Tá hviezdna architektúra alebo tá špeciálna architektúra sa často hodnotí skôr cez nejaké umelecké kritéria, skôr než cez tie psychologické. Takže ide o to zaujať, ide o to možno odovzdať nejaký posolstvo alebo message alebo myšlienku, ako to sa snaží robiť umenie. Ale vlastne keď ideme sa pozerať na moderné umenie, tak väčšinou si vieme vedome vybrať, že ja chcem ísť do tej galérie za tým umením. To znamená, že napriek tomu, že to umenie nemusí byť priaznivé, nemusí byť krásne, lebo dnes to umenie už není o kráse, to moderné, tak si môžem vybrať, že idem do tej galérie, tam sa na ňo pozriem, mám nad tým kontrolu, odídem a už som zase akoby mimo toho dosahu. Ale pri tých budovách to tak nie je, pretože keď postavím tú budovu niekde do centra a nie niekde mimo mesta do pola, tak tisíce ľudí sú v podstate, keď to tak poviem, že nútení tú budovu vnímať. A pokiaľ tá budova má na nich nejaký negatívny vplyv alebo vyvoláva v nich negatívne emócie, čo teda neviem v prípade tejto budovy, ako to malo byť. Ale je teda veľa takých budov, ktoré sa niekam dali, vyložene môžu vyvolávať negatívne emócie, ale povie sa o nich, že to je zaujímavá architektúra, to je umenie. Tak je otázka znie, že či sme ochotní v danom konkrétnom prípade zaplatiť tú cenu a v podstate ako vyvolania negatívnych emócií každodenne povedzme tisícom ľudí za to, že tam bude niečo zaujímavé. Alebo či vieme nájsť lepší spôsob a urobiť niečo, čo bude monument, bude zaujímavé, ale zároveň bude priaznivé, alebo či to vieme vyťahnuť niekam inam, kde povedzme tí ľudia okolo toho nebudú musieť chodiť a budú sa tam môcť na to chodiť pozerať ľudia, ktorí tam pôjdu vyložene za tým cieľom. Takže možno tak. Pochopené, obzrel som sa zase oči, tu nemám telefón, že by som ti to rovno ukázal ešte teraz. Michal, toto, keď pošleš, dáme do toho anglické titulky. Kdekoľvek ty sa prihlásiš na svete, do akejkoľvek
architektonického štúdia ti hovorí, že ťa zoberú, máš krásny rozhľad, krásne o tom a zapálenie hovoríš. A mojim dnešným hosťom bol Michal Matloň, architecture psychologist alebo psychológ architektúry. Mišo, díky moc, že si došiel. Ďakujem. Bolo to super.